Čau na toto videu, dneska si po dlhej dobe zahráme Fortnite a budem hrať Battle Royale a na ďalšom videu by sme si mohli zahrať tento, jak sa volá, Lego Fortnite. Náš video a som to nejak dlho nevidel, že som to, no dlho som to nehral, mám druhý už účet a ten účet je tento, počkajte. Ja nechcem žiadnu muziku. No. Ja nechcem muziku, no. Dáme tak. Dobre. Tak. Tuto mám takéto skiny, mám nový. Takéto mám tu skiny, mám to aj takéhoto. Potom tuto tu mám. To mi dal môj kamoš, takýto účet. A ja si dám túto. Tu mám banána a mám tu ešte, jak sa mám. Volám sa, že Domerleon podkrižtko Pau. No nic. Potom tu mám tag deal. A potom budeme si teraz zahrať, môžeme ísť. A ja som to už nehral tento Fortnite nejak už, neviem, asi už rok som to nehral. Čo je? What? Kamu to čo je? To je backpack? Nie. Neviem čo to je. Jak vyzerá táto mapa, alebo čo to je? No, mapa. Okay. Kam sa zvedaj, že jak budem stavať, bro. Kama, poďme ľudia dať prosím už tých 2000 odoberateľov. Ľudia, ďakujem, že kúkate moje videá a že dávate na ne lajky. A ešte nie som chcel, že zajtra vyjde nové také video z takej hry, čo tam budem s bratom zadávať úkoly. Toto je jaká? Dobre. Ja sa strelá, alebo čo sa s tým? Ja vôbec neviem hrať už to. S týmto sa dáva preč, dobre. Tak to dám preč. Vieš, toto zoberieme si. Okay. Toto je... To je na tie ryby asi, ale čo to ja neviem. Potom by sme niekedy mohli dať jedna vena s niekým, ale to by ste ma dali, určite. Come on. No, kde je typek? Tu mi ukazuje aj kroky. Kde? Čiže to je... Dobre. Dobre, ne? Že napíšte mi dole do komentárov a teraz prosím napíšte, mne to je jedno, že jak hrám od 1 do 10. Napíšte mi. Budem rád za komentár, že jaký zvedaj, že som napísal to. No dobre som po roku, čo som nehral to. Dobre, ne? Teraz bude tu vychádzať viac aj reakcie tu budú. Tento je účet taký, že tu bude skoro všetko. No nie všetko, ale vlastne tu bude viete také. No ale zajtra nevyjde z Fortnite, ale sa také veci. No, tam, kde skáčete. Možno to dať doma tú hru. Hej, asi sa natáčal tam bicykle, budeme sa zadbať moc veľa vecí. A kto vie robiť pekné miniatúry a dobre, tak nech mi dole do komentárov napíše, že robí miniatúry.
A čo je to? Zmením. To máme. Takto. Dobre. To sa zíde. Kamo, to sa aj čestí. To čo sú za rukavce, nechcem. Dobre. Kamo, tu je hente bielajú jaboja si to, nie? Dobre. Toto zoberiem. To je taká vec, čo vás odhodí, nie? Aha, dobre. Aha, ešte rýchlosť mám. Normálne. Kam ale nejak ma začal baviť ten Fortnite. Ja hľadám nejakého, kto vie robiť dobré miniatúry a pekné ich vie. Tak do komentárov mi napíše, že ja by som chcel či robiť miniatúry. Bol by som rád, že niekto by mi robil. Lebo teraz si robím sám. Ako keď spravím aj cez umelú inteligenciu, viete? Poďme dať tých 2000 odobrateľov, budem rád, keď dáte tých 2000 odobrateľov. Ľudia, a keď dáte tých 2000 odobrateľov, tak vás čaká, čo dám? Nejaké, čo? Dobre, tak keďže dáme, tak vy mi napíšete na nejaké video, nejaký komentár, že čo mám splniť, ja to splním. A ešte odporozknem tie konfety za 2000 odobrateľov. Poďme dať tých 2000 odobrateľov ľudia. No kde je? Poďme hen tam. Ešte sa majú povedať, že či sa auta nekajú ešte sú. A sú? Bro, tu sú, kamo, tu sú henty, kamo, oni ich ešte neodmazali. Kamo, bro, oni ich ešte nevymazali. Ľudia, ja len tak, že už ich vymazali, ale ešte nie. Dobre, chcem to sa dáva boost. Ježiši. Dobre, upame do zóny. Nie do zóny. Ideme slova. A ty tak. Som taký nubak. Ale kamo, keby to vyhráme? No povedať, tých 5000 odobrateľov, ľudia budem rád, keď dáte tých 5000 odobrateľov. No koľko? A tuto ukazuje, aha, že tam podľa, ale 17 ľudí. A bolo koľko, no? No tak. Že to je nudný nejaký. Aha, to aj je. Kde je benzínka? Kde je benzínka? Ja sa pozriem mapa. Ešte sa pozriem mapa. No nic. Ale zama, dobre, tu mám. Kamo, tu benzínka neukazuje? No tak už som došiel. No nic, dobre. My ideme
Ja, mohol by som dať aj na YouTube nejaký stream, nie? Ja napíšte mi dole do komentárov, že či poznáte Gajpor. Zalo na YouTube, že Gajpor, dá chodím defo, on má dobré miniatúry. A dobré videa má. Máme nejak 1801 alebo 2, 3 máme odoberateľov a chcem dať tých 2000 odoberateľov v tomto ešte roku, tak poďme ľudia, prosím dať. Budem moc rád, kto bude taký dobrý, že by mi dal odber. To skúsim na sladačov. Ale idem. Dobre. Ideme. Ideme takto. Tak. Ideme editovať. Toto mi nevychádza. Dobre. Tak to ideme už. Kámo, ale ukáž, kedy dáme to ešte. Takto sa to nedá. Aj tak sa nedá. Kámo. Počkajte, ľudia, ako som tu? No, ešte sme 5. No, ja budem tak rád, keby dáte mi odber ľudia a dáme tých 2000 odberateľov ešte v tomto roku. Je auto, ide tam, kde? Kamo, tak ten je dobrý. Kamo, to keby dám. To nedám už, že? No nic. Ideme do lobby, dobre? Dobre ľudia, tak pre toto video by to bolo všetko. Nezabudnite mi dať like, odber a povedať tých 2000 odberateľov. A čaute.